Ahojte priatelia, metonačenci, tak v dnešnom videu sa pozrieme na avizované ochladenie a na návrat, tak povediac, pravého zimného počasia, ktoré nás čaká v samom závere týždňa, počas víkendu a na začiatku budúceho týždňa. Poďme teda na to. Ešte predtým, než prejdeme na predpoveď počasia, sa môžeme pozrieť aj na výročie namerania najnižšej minimálnej teploty vzduchu na území Slovenska 11. februára v roku 1929, kedy sme na stanici vo Vigľaši namerali minimum teploty iba minus 41 stupňov Celzia. A práve dnes máme výročie, máme 11. februára. Môžete sa pozrieť na synoptickú situáciu z toho obdobia. Tlaková výš sa nachádzala vtedy nad Pobaltím, respektíve jej stred bol nad Pobaltím. Naopak tlaková níž práve v tento deň bola nad Ukrajinou. A čo je dôležité, tak v našej oblasti sa nachádzala veľmi studená vzduchová hmota s teplotou vzduchu v hladine 850 hektopaskalov na úrovni iba okolo minus 22 až minus 24 stupňov Celzia. To sa odzrkadlilo na minimálnej teplote vzduchu. Môžete vidieť teplotné minimum podľa údajov Slovenského hydrometeorologického ústavu, tak na viacerých miestach Slovenska toto ráno bolo minimum teploty vzduchu pod minus 30 stupňov, dokonca aj na nížinách v Urbanove minus 35 stupňov Celzia, v oblasti Bratislavy, v Devínskej Novej Vsi minus 36 stupňov, na juhu stredného Slovenska, Rimavská Sobota, Bezmala minus 37 stupňov. Samozrejme je tu aj ten rekord z Vigľaša, kde bolo minus 41 stupňov. Na Orave a Liptove tiež okolo tých minus 36, minus 37 stupňov, vo východnej až minus 39 stupňov. A relatívne najteplejšie bolo na juhovýchode Slovenska, kde fúkal naopak nepríjemný severný vietor a vďaka tomuto vetru tam bolo v úvodzovkách iba minus 25 až minus 27 stupňov. Vidíte v Trebišove minus 27 a na Košickom letisku minus 25 stupňov Celzia, ale pri tom vetre tá pocitová teplota vzduchu musela byť naozaj, muselo to byť veľmi nepríjemné. Keď to porovnáme s dnešným obdobím alebo s dnešným dňom, tak je to naozaj neporovnateľné. Vidíme, že západne od nášho územia sa nachádza tlaková níž, jej stred dnes v noci bol v oblasti západne od Britských ostrovov a naopak tlaková výš je nad východnou Európou, takže v podstate ide o takmer opačnú situáciu, aká tu bola 11. februára v roku 1929 a do našej oblasti začína pomaličky prúdiť od juhozápadu teplejší vzduch. Je to naznačené tými červenými šípkami a naše územie aj Českú republiku vidíte v tom bielom obdĺžníku. Takže začína k nám prúdiť teplejší vzduch a preto aj nočné minimum počas uplynulej noci bolo pomerne vysoké a prispela k tomu aj oblačnosť, keďže bolo opäť veľmi veľa a prevažovala oblačná až zamračená obloha, tak môžete vidieť, že minimum teploty počas poslednej noci bolo na viacerých miestach okolo nuly a iba ojedinele bolo aj výraznejšie pod bodom mrazu, a to najmä v horských oblastiach a na horách. Ochladenie som spomínal tak opatrne už aj v mojom poslednom videu, avšak vyhýbal som sa nejakej presnejšej predpovedi, pretože tam bola väčšia neurčitosť, ale teraz v tomto dni, v stredu 11. februára je už naozaj takmer isté, že v závere týždňa sa ochladí a to ochladenie bude aj pomerne výrazné a výrazné bude najmä vzhľadom na to, čo nás čaká v týchto najbližších dňoch, pretože v týchto najbližších dňoch k nám bude prúdiť, ako som spomínal, teplejší vzduch a čaká nás teplé až veľmi teplé počasie a to bude vo výraznom kontraste s tým vzduchom, ktorý k nám pritečie v závere týždňa. Môžete vidieť, že najvýraznejšie sa bude ochladzovať v noci zo 14. na 15. februára, to znamená v noci zo soboty na nedeľu a potom 16. februára už naše územie bude v chladnom vzduchu a tento chladnejší vzduch alebo chladný vzduch tu bude zotrvávať pár dní. Vyzerá to tak, že najchladnejšie bude potom v nedeľu večer, v pondelok a v útorok a v ďalších dňoch by sa malo pozvolne oteplovať. Niektoré behy naznačujú výraznejšie oteplovanie, niektoré také pozvolnejšie a teplota by mala zostať minimálne na úrovni okolo priemeru, prípadne potom v tých ďalších dňoch by sa mohla dostať aj slabo nad dlhodobý priemer. Na tejto mapke môžete práve vidieť ten kontrast, to je pri prechode studeného frontu v nedeľu v skorých ranných hodinách. Vidíte, že západne od nášho územia aj severne sa bude nachádzať tá chladnejšia vzduchová hmota a sú tam záporné odchýlky teploty v hladine 850 hektopaskalov od 30-ročného priemeru rokov 91 až 2020.
V nedeľu ráno už v Česku bude všade tento chladný vzduch. V rámci Slovenska vidíte, že väčšina územia ešte v relatívne teplejšom vzduchu, ale to sa bude v priebehu nedele veľmi rýchlo a výrazne meniť. A vidíte, že v tej východnej Európe a na Balkáne bude stále ešte relatívne teplejšia vzduchová hmota. Keď sa pozrieme na predpoveď teploty pre Bratislavu, tak môžete vidieť tiež ten výrazný pokles, a to práve na prelome týždňov v nedeľu a v pondelok. To by mali byť najchladnejšie dni. Nedeľa 15. februára bude aj veterná, takže aj na pocit to bude také veľmi chladné a najviac zrážok by malo byť potom, vidíte, že v sobotu, prípadne teraz z soboty na nedeľu a na začiatku budúceho týždňa sa môžu dokonca aj v Bratislave objaviť snehové vločky, respektíve do sneženia tie zrážky budú prechádzať už aj v noci zo soboty na nedeľu. Vidíte, že maximum teploty v závere pracovného týždňa ešte okolo 10 stupňov, ale na prelome týždňov už bude len okolo nuly alebo tesne nad nulou a v noci teplota vzduchu postupne klesne pod bodom mrazu. Našťastie v tých ďalších dňoch sa táto zima zmierni a tam sa očakáva pozvolné oteplenie. Vidíte, že najveternejším dňom by mala byť práve tá spomínaná nedeľa, kedy bude prechádzať ten studený front, čiže v nedeľu také najvyššie nárazy vetra, ale už aj v sobotu večera, v noci zo soboty na nedeľu začne fúkať a potom nedeľa taký najveternejší deň. V pondelok predsa len ten vietor už bude slabší a potom v tom budúcom týždni najveternejší sa javí piatok, ale to je ešte naozaj veľmi ďaleko. Môžeme sa teraz pozrieť na maximálnu teplotu vzduchu z modelu ICON na nasledujúce dni, tak vidíte, že ten dnešný deň už bude ojedinele tiež teplý, aj keď teraz ráno to ešte tak nevyzerá, ale krajný juhozápad, podunajská nížina, prípadne aj záhorie, tam teplota vzduchu by mohla ojedinele vystúpiť na hodnoty okolo tých 8-9 stupňov. Výrazne chladnejšie by to malo byť v Banskobystrickom kraji, v rámci Českej republiky tiež môžete vidieť maximum od 2 do 7 alebo 8 stupňov a iba ojedinele o niečo teplejšie. Ale tie ďalšie dni budú zaujímavejšie. Vidíte teraz už predpoveď maximálnej dennej teploty vzduchu na piatok 13. februára. Tak tento deň spolu so sobotou budú najteplejšie dni. Piatok 13. február bude veľmi teplý aj v Českej republike, maxima lokálne až okolo 10 stupňov a na území Slovenska by maximum mohlo presiahnuť aj 12, 13, prípadne až 14 stupňov Celzia. Keď sa aj zmenší oblačnosť a zasvieti trochu slnko, tak nie je vylúčená ani 14 na juhozápade. Ojedinelo okolo tých 10 stupňov alebo do 10 to môže byť aj v Banskobystrickom kraji na juhu. Ten východ a najmä potom Žilinský a Prešovský kraj by predsa len mali byť o niečo chladnejšie. V sobotu už uvidíme väčšie rozdiely medzi Českou republikou a Slovenskom. Vidíte, že v Česku už v sobotu cez deň bude zaberať ten spomínaný studený front a maxima už budú nižšie, zväčša do tých 7 stupňov, ale v rámci Slovenska ešte, najmä v Nitrianskom kraji, tej juhovýchodnej časti podunajskej nížiny, alebo aj na juhu Banskobystrického kraja, ako máme Veľký Krtíš, tak tam maximum teploty môže byť okolo 11-12 stupňov, smerom na sever bude chladnejšie a najchladnejšie by to malo byť na krajnom severe Žilinského kraja, to znamená na Kysuciach a na Orave. Ešte zaujímavejší je tento obrázok, predpoveď maximálnej teploty na 15. február, to znamená na nedeľu a tam už naozaj vidíme taký výraznejší zlom, ktorý ide cez Trenčiansky a Žilinský kraj a potom aj Bratislavský a Trnavský kraj je už v chladnejšom vzduchu a vidíte, že ešte v tom Nitrianskom kraji sa nachádza teplejší vzduch alebo bude nachádzať teplejší vzduch a tam maximum ešte môže dosiahnuť okolo tých 7-8 stupňov, teda teplota ešte pred studeným frontom by mohla vystúpiť na tieto hodnoty až okolo 7-8 stupňov, ale ten krajný západ, najmä pohraničie s Českom a potom severozápad, Žilinský kraj, Kysuce, Orava, tak tam dokonca by mohol byť už v nedeľu celodenný mráz. A Česká republika, tak tá už bude v úvodzovkách namočená v tom chladnejšom vzduchu a tam maxima zväčša už iba od -3 po +4 stupne Celzia. A najchladnejší dňom by mal byť pondelok 16. február, kedy vidíte na viacerých miestach by teplota vzduchu mala byť okolo nuly alebo dokonca slabo pod nulou. Na severe to bude aj výraznejšie pod bodom mrazu a na juhu v najteplejších lokalitách, na juhu stredného Slovenska to môže byť slabo nad nulou, prípadne aj na juhozápade. Niečo podobné aj v Českej republike na viacerých miestach okolo nuly alebo dokonca 1-2 stupne pod nulou a najchladnejšie v tej severovýchodnej časti
Českej republiky v horských oblastiach, prípadne aj na pohraničí s Nemeckom a s Rakúskom. Na Šumave tam teplota maximálna iba okolo -5 stupňov Celzia. Tu som si pre vás pripravila jeden obrázok minimálnej teploty vzduchu. Je to noc z nedele na pondelok, kedy minimálna teplota ojedinele by mohla klesnúť na hodnoty blízke -15 stupňom. Najvyššia pravdepodobnosť je v Žilinskom kraji, v Údoliach, na Kysuciach a na Orave. A na celom území Slovenska počas tejto noci by malo mrznúť, v najteplejších lokalitách na úrovni okolo -2 stupňov. V Českej republike relatívne najchladnejšie v tej východnej časti, blízko hraníc so Slovenskom, prípadne aj v tej severovýchodnej časti na hraniciach s Poľskom, kde teplota tiež môže sa priblížiť k -15 stupňom. Naopak relatívne najteplejšie v oblasti hlavného mesta Českej republiky, kde model Icon predpovedá minimum teploty okolo -1 stupňa. Tu môžete vidieť vývoj teploty v hladine 850 hektopaskalov v najbližších dňoch, tak tu som vybral jeden obrázok z 13. februára, kedy bude relatívne najteplejšie, tlaková níž severne od nášho územia. Studený front od severozápadu už postupuje do strednej Európy, ale stále naše územia sa nachádzajú alebo budú nachádzať v teplejšom vzduchu. Tento obrázok je tiež zaujímavý, 15. február, kedy práve vidíte postup toho studeného frontu. Česká republika už celá v chladnejšom vzduchu. Naopak Slovensko, najmä južné okresy a juhovýchod Slovenska ešte v relatívne teplejšom vzduchu a potom tu máme 16. február, pondelok, kedy už obie naše územia sú v tom chladnejšom vzduchu a dokonca tam vidíme už aj postup teplého frontu nad Českú republiku. Tam sa začína od západu oteplovať, ale ešte najmä v ranných hodinách aj Slovensko, aj Česko budú chladnejšom vzduchu. Ešte by som opäť pripomenul aj to, že bude dosť fúkať, najmä v nedeľu ráno, nedeľa by mala byť najveternejšia a opäť tradične najsilnejší vietor bude spočiatku na západe, aj najmä juhozápade Slovenska a neskôr sa samozrejme rozfúka aj v lokalitách na východe Slovenska, najmä v Above a na Zemplíne. Tamto bude severný vietor a na západe a juhozápade bude prevažovať severozápadný vietor a tu sa pripravte aj na to, že budú vydávané z dielne SHM aj nejaké výstrahy na vietor, pretože tento vietor bude minimálne na ten prvý stupeň výstrahy. Všetky tieto zmeny sa udejú aj v sprievode zrážok. Spomínal som prechod studeného frontu a na ňom sa vyskytnú zrážky. Tu môžete vidieť najprv kumulované zrážky, to znamená suma zrážok od dnešnej polnoci až do 16. februára do rana, to znamená do pondelkového rána. Môžete vidieť lokálne úhrny cez 20 mm, najmä na západe, v Trenčianskom, Žilinskom kraji, ale aj na rozhraní Nitrianskeho a Trnavského kraja. Potom v Česku, najmä v horských oblastiach, v tých okrajových častiach republiky. Zaujímavý aj obrázok snehových zrážok a najviac snehových zrážok do konca tohto týždňa, respektíve do pondelkového rána model Icon predpokladá práve na rozhraní Slovenska a Česka, takže tam sa môžete pripraviť aj na takú lepšiu snehovú nádielku. Toto sú úhrny teda v milimetroch a v závislosti od hustoty toho snehu potom buď pripočítame a vypočítame si, koľko centimetrov by to mohlo byť, že vidíte, že 1 mm môže byť zhruba ten 1 až 2 cm snehu. Keď je ten sneh veľmi mokrý, tak to môže byť aj menej ako 1 cm. Keď je to taký nadýchaný prašan, tak 1 mm môže byť kľudne aj 2 cm snehu. Takže model Icon predpokladá najmä na pohraničie Slovenska a Česka do pondelkového rána až zhruba okolo tých 10 mm snehových zrážok, čiže kľudne to môže byť 10 až 15, ojedinele možno 10 až 20 cm nového snehu na tom pohraničí. Smerom na juh zrážok bude menej a najmenej snehových zrážok vidíte, že na juhu a hlavne juhovýchode Slovenska je zvýšená pravdepodobnosť na sneženie, aj na výskyt a vytvorenie snehovej pokrývky aj na západe a juhozápade, dokonca aj v oblasti Bratislavského či Trnavského kraja, prípadne na severe Nitrianskeho kraja, smerom na juh a juhovýchod v Nitrianskom kraji tá pravdepodobnosť je nižšia. A vidíte aj v Českej republike, že tie zrážky sa stretnú s tým chladnejším vzduchom práve najviac na tom pohraničí Slovenska a Česka, kdežto smerom na západ a severozápad Českej republiky síce model Icon dáva zrážky, ale tých snehových zrážok tam nie je veľa, pretože pravdepodobne tam s tou advekciou chladnejšieho vzduchu bude dochádzať rýchlo k ubúdaniu zrážok. Najviac zrážok by malo byť v našom regióne na Slovensku práve v noci zo soboty na nedeľu zo 14. na 15. februára. Vidíte, že
Také najvýraznejšie to bude v Žilinskom kraji, Trenčianskom kraji, ale aj celkovo na západe. A práve počas tejto noci, keď sa bude aj najvýraznejšie ochladzovať, tak bude klesať hranica sneženia a je tam aj zvýšená pravdepodobnosť na sneženia, na tvorbu snehovej pokrývky. Vidíte výrazné rozdiely napríklad medzi Banskobystrickým a Trenčianskym a Žilinským krajom. Jednak Banskobystrický kraj bude ešte relatívne v teplejšom vzduchu a bude tam aj trošku zrážkový tieň, čo je typické pre takéto situácie, keď k nám postupujú fronty a vzduchové hmoty od západu až severozápadu, takže Trenčiansky, Žilinský kraj a západ výrazne viac zrážok ako Banskobystrický kraj a aj viac snehových zrážok. Naopak vidíme, že krajný juhovýchod, tak ten by som povedal, že na tie snehové zrážky alebo na tvorbu snehovej pokrývky môže zabudnúť. Tam je veľmi malá pravdepodobnosť toho, že sa sneh vytvorí. To by bolo dnes z mojej strany všetko. Ak by sme si to mali zhrnúť, tak v najbližších dňoch nás čaká najprv výrazné oteplenie, maxima na juhozápade môžu dosiahnuť 13 alebo 14 stupňov Celzia, ale v závere týždňa sa počasie výrazne zmení. Bude to v sprievode zrážok, ktoré budú prechádzať z dažďa do sneženia, v sprievode vetra a výrazného ochladzovania a najciteľnejšie to bude v noci zo soboty na nedeľu a v nedeľu cez deň. Pozitívna správa je, že to prípada na víkend, to znamená, že nebude nám treba ísť do práce a hustota dopravy bude pomerne nízka. Dajte mi do komentára vedieť, či sa tešíte na takýto návrat zimného počasia, alebo by ste už privítali jar. Ak sa vám video páčilo, tak mi nezabudnite dať like a ak nechcete zmeškať ďalšiu aktualizáciu predpovede počasia, prípadne nejaké zaujímavosti zo sveta meteorológie, tak sa pridajte aj k odberu kanála. Prajem vám pekný deň a dovidenia.